Viete, okolo nás je plno neviditeľných síl, ktoré tak potichu v pozadí formujú naše zážitky a dokonca aj naše rozhodnutia. A dnes si posvietime na jednu z tých úplne najsilnejších. Áno, presne tak. Nie je to nablískané logo, ktoré vidíme, ani tá chytľavá hudba, čo nám hrá v ušiach. Je to niečo, čo dýchame. A presne táto myšlienka otvára dvere k našej dnešnej téme. Dobre, tak si to poďme pekne zadefinovať. Bavíme sa tu o aroma marketingu. Ale pozor, aby bolo úplne jasné, toto nie je len o tom, že sa v obchode nastrieka nejaký osviežovač vzduchu, aby to tam pekne voňalo. Vôbec nie. Toto je naozaj sofistikovaná, vedou podložená disciplína. Využíva náš úplne najprimitívnejší a zároveň najmocnejší zmysel čuch na to, aby vytvorila hlboké, priam až emocionálne spojenie so značkou. No dobre, ale ako to vlastne celé funguje? Ako je možné, že jedna jediná molekula vône má takú neuveriteľnú, priam až magickú moc nad našimi pocitmi a spomienkami? No odpoveď nie je v mágii, ale v čistej nefalšovanej anatómii. A tu sa dostávame k tomu, čo je na tom celom úplne fascinujúce. Je to táto priama linka. Predstavte si to takto. Zrak, sluch aj hmat, tie musia pekne klopať na dvere. Musia prejsť cez takého racionálneho vrátnika, volá sa talamus, a ten tie informácie najprv pekne skontroluje, roztriedi, zanalizuje. Ale čuch, ten má VIP vstupenku. Kašle na vrátnika, kompletne ho obíde a ide rovno na párty, priamo do limbického systému, nášho emocionálneho velína v mozgu. Tak sa poďme pozrieť na túto cestu pekne krok za krokom. Takže vdýchnete. Receptory v nose okamžite vystrelia signál. Ten signál preskočí akúkoľvek racionálnu kontrolu a bum, pristane rovno v amygdále, to je centrum emócií, a v hypokampe, čo je v podstate naša knižnica dlhodobých spomienok. Je to celé okamžité, úplne inštinktívne. Ešte predtým, ako si náš rozum vôbec uvedomí, čo to cítime, my už cítime, emocionálne. A tento jav má dokonca aj svoje meno. Volá sa to Proustov fenomén. A stavím sa, že toto pozná úplne každý. Zacítite vôňu čerstvo upečeného koláča od babičky alebo možno vôňu pokosenej trávy v lete a okamžite, ako keby vás niekto vystrelil strojom času, ste späť v detstve. Ale viete, čo je na tomto najdôležitejšie? Nevyvolá to len nejakú suchú spomienku, vyvolá to ten pocit. A presne s týmto pocitom, s touto emóciou, aroma marketing majstrovsky pracuje. A pozor, toto nie sú len nejaké pocity a dojmy. Toto sú tvrdé dáta. Pozrime sa na ten neuveriteľný rozdiel. Po jednom jediném roku si stále pamätáme až 65% vôní. A teraz to porovnajme s tým, čo vidíme. Vizuálna pamäť tak klesá na 50% už po 3 mesiacoch. To znamená, že obrázky a vizuálne informácie časom jednoducho vyblednú. Ale tá čuchová stopa, tá ostáva vrytá naozaj hlboko a nadlho. OK, veda je jedna vec a je to naozaj fascinujúce, ale poďme teraz k tomu podstatnému. Ako sa táto, povedme, superschopnosť čuchu premieta do reálnych peňazí a čísel v biznise? Inými slovami, poďme sa pozrieť, ako vôňa dokáže doslova generovať zisk. Tak začnime časom a teraz sa podržte, lebo to číslo je až 44%. O toľko dlhšie ľudia zostávajú v priestore, kde je príjemná vôňa. Skúsme si to predstaviť v praxi. Vďaka tej vôni podvedome spomalíme, cítime sa viac uvoľnené a jednoducho sa nám odtiaľ nechce odísť. A tento čas navyše to nie je len nejaký príjemný bonus, je to absolútne kľúčová metrika. Pretože čím dlhšie niekde sme, tým väčšia je šanca, že si niečo kúpime. Logické však. A potom je tu nálada. Príjemná vôňa ju dokáže zlepšiť až o 40%. A čo znamená lepšia nálada? No, znamená to menej stresu pri rozhodovaní, menej toho racionálneho váhania. V podstate vôňa dokáže tak trošku odzbrojiť naše obranné mechanizmy a urobiť nás otvorenejšími voči ponuke. Platí tu jednoduchá rovnica, šťastnejší zákazník je nakupujúci zákazník. Bodka. A tento príklad od Nike je absolútne geniálny, pretože ukazuje, ako vôňa ovplyvňuje vnímanú hodnotu. Predstavte si ten experiment. 2 úplne rovnaké miestnosti. V oboch sú vystavené tie isté, identické tenisky. Naozaj žiadny rozdiel. Teda, až no jeden maličký detail. V jednej z tých miestností bola jemná, príjemná vôňa. A výsledok? No ten je šokujúci. Ľudia boli ochotní za tie isté tenisky v tej voňavej miestnosti zaplatiť o 10 až 20% viac. Vôňa im doslova pridala neviditeľnú cenovku luxusu a vyššej kvality. Takže keď si to zhrnieme, tie čísla hovoria úplne jasnou rečou. Ľudia zostanú dlhšie. Značku si zapamätajú oveľa lepšie.
Považujú ju za modernejšiu a čo je najdôležitejšie, sú lojálnejší. V podstate vôňa ovplyvňuje úplne celý zákaznícky cyklus. Od toho prvého dojmu až po moment, keď sa vrátia znova nakúpiť. Dobre, takže už vieme, prečo to funguje a aké úžasné výsledky to prináša. Ale teraz prichádza tá praktická otázka. Ako to tie firmy vlastne reálne robia? Poďme sa teda pozrieť na to, ako sa táto teória mení na cielenú a premyslenú stratégiu. V zásade sa to dá rozdeliť na 3 hlavné úrovne. Tá prvá, tá je základ. Hovorí sa jej ambientná vôňa. Cieľ je jednoduchý, aby v tom priestore bolo proste príjemne. Napríklad levandula vo wellness centre. Potom tu máme druhú úroveň, tematická vôňa. Tá je už o krok ďalej, pretože sa viaže priamo na produkt. Najlepší príklad? No predsa vôňa pukancov v kine. Cítite pukance, chcete pukance. Jednoduché. A potom je tu absolútny vrchol, krájovská disciplína, podpisová vôňa. A to je niečo úplne iné. To je unikátne na mieru vytvorené čuchové logo. Je to doslova DNA značky vo flaštičke. A ako príklad si zoberme sieť hotelov Westin. Ich podpisová vôňa, ktorá sa volá White Tea, sa stala takou ikonickou, tak neoddeliteľnou súčasťou zážitku, že si ju hostia chceli zobrať so sebou domov. A čo urobil Westin? No začali ju predávať vo forme sviečok a difúzerov. Z toho, čo bol pôvodne marketingový náklad, vytvorili úplne nový, profitabilný zdroj príjmov. Povedzme si na rovinu, to je geniálne. K Nike sa ešte na chvíľu vrátime, pretože tu je ďalší úplne fascinujúci údaj z ich štúdie. Pamätáte si, že ľudia boli ochotní zaplatiť viac? Tak to nie je všetko. Samotný zámer niečo si kúpiť, ten vyskočil o neuveriteľných 84%. To je proste obrovský skok a dosiahli ho len vďaka jednej jemnej kvetinovej vôni v pozadí. A aby bolo jasné, toto nie je len nejaká hračka pre hotely alebo luxusné módne značky. Vôbec nie. Pozrime sa napríklad na technologického giganta, ako je Samsung. Aj oni používajú svoju vlastnú podpisovú vôňu s názvom Intimate Blue. A prečo? Pretože im to pomáha podčiarknúť imidž inovácie a sofistikovanosti. Pomáha im to predať nielen produkt, ale aj ten správny pocit v prostredí, ktoré by inak mohlo pôsobiť chladne a sterilne. Takže aký je ten hlavný odkaz? Vôňa nie je len nejaký pekný doplnok. Je to nesmierne silný strategický nástroj, ktorý komunikuje priamo s tými najhlbšími časťami nášho mozgu. A to nás privádza k poslednej otázke na zamyslenie. Skúsme si predstaviť našu obľúbenú značku. Alebo akúkoľvek značku. Keby mala voňať, akou emóciou by voňala? Bol by to pocit luxusu, pohodlia, čistej energie alebo možno inovácie? Ako vidíme, vďaka aromamarketingu sa to, čo je neviditeľné, stáva absolútne nezabudnutelným.